No, takže ideme hrať. Typek mi to po čínsky píše normálne. Neviem ani čo myslí. Tak, áno, dneska bol nový event. Takže myslím sa na to nepripravil. Áno, mám nový chat, poučil. Proste, to neviem prečo. Proste sa mi to nedalo robiť. Ale to nevadí. Teraz máme tu máme disco vec. Disco vec teda, ale to sa dá tak. Takže disco vec, lebo disco vec. To je taký event. To je taký event, ktorý vlastne je počas updateu. Takže tak. Áno, som dlho nenatočil videa, už len také naše shorty. Potom som bol preč. Ďaleko som bol, takže tak. Takže tak. Máme nachystané seedy pre vás, a čo vás šokuje, koľko ich mám. Inak pribudla aj nová rastlina. Romanesco nejaká. Neviem, čo to je za rastlinu, ale necháme sa prekvapiť. Tu máme ešte Mythikalek, pre vás nachystané tu mám. Poď, niečo dobré. Brown Mouth. No, lepšie ako niečo, lepšie by bola tá Red Fox. No, tak nič sa nedá robiť. Lepšie ako nič. Vyšší čop. Pozrieme sa. Nič. Zaujímavé, že koľko to Romanesco stojí. Typek to má nejakú najatú záhradu. Kamo, my tu máme Beanstalk. No. Sme tu, že 3 hráči. To povedali by sme 5. My sme to viac potiahli ako. Musíte dávať, že všetky rýchle veci, ktoré máte. Rýchle tie rastliny. Goodly Sprinkler. Ja už mám milión. Ok, kúkneme sa do pet shopu. Nič. Mám hotdog, normálne. Hotdog peta. Áno. To je taký pes, ktorý vyzerá ako hotdog. Áno, viem. Padol mi z takej krejty, kde vlastne vám padajú iba peti. Čiže, a padol mi presne tento. Som vďačný, aj keď neviem čo robí, ale nič zaujímavé asi nerobí, ale nevadí. OK. Takže ja sa potrebujem dostať nejako na tento kokonát. Mi to že vôbec nejde. OK. Poď. Ne, na cen dostanem. No. No. Čo dáme to? Bum. Som vás vlastne tu stačí iba točiť. To kvôli tomuto som neprišiel teda. My totiž tu dnes budeme robiť. Teraz sa zahrabal ten krtko. Vyhrabal mi 950 money. OK, to je docela nice. To je nie docela nice, ale veľmi nice.
Koľko máme mani? Nevadí. Mohlo by to byť väčšie ako. Nevadí. Kúkneme sa do dievčaku. Keď neviem, že sme sa sem kúkali. No. Dobre, teraz sa vrhneme k veci, že tu mám všetky seedy, ktoré dneska zasadíme. Tie karotky 260 krát si nevšimáte. Burning bean soak, coconut, elder, strawberry. Toto dneska zasadíme. Ale ešte tomu necháme čas. Že krtko robí, že vám môže vykopať hociaký sprinkler alebo money. Tá močí mouse robí, že vám dá nejaké XPčka. Ten hodok vyposí nejakú kečupovú alebo horčicovú proste ako keby kalužu. To nám dá nejakú mutáciu na rastlinu. Sorry, že som tichla, som sa trocha zamyslela ľudia. Dobre, už to ideme zasadiť. Veci, ktoré potrebujem. Advanced sprinkler, basic sprinkler, godly sprinkler, master sprinkler. Čo mi to píše po čínsky? Ja mu nechápem. Nerozumiem tomu typkovi. Aj tu niečo nie je, že... Vrhneme sa ešte rýchlo do gift shopu a vrhneme sa na to. Počkajte, tak sa tu normálne dostane. Testujeme. Parkour, tak nie. Počkajte, čo robím? Počkajte. Nebudeme to tu zdržovať. Okay, show me the gift shop. Čo tu máte? Nič. OK, takže sa ideme na to vrhnúť. Tu nič, ak bude určite. Takto prirodzene. Ok, rýchlo si berem seedy, ktoré si môžeme sadiť. Čiže burning boot, beanstalk, elder strawberry máme siť. Elder strawberry, to bude beanstalk, to bude burning boot siť. Volajme. What the? Ja odrozelniem. Stoj! Toto sa mi páči. Predáme
nabrali sme veľa tomáto, ja viem. Ok ľudia, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber a my sa vidíme od ďalšieho videa. Čaute!